Rio Mare a WWF uvádzajú Dievčatko a oceán. Ondina, pozri, Čajka má pre nás odkaz. Pomocou nebezpečí príďme zachrániť, morská korytnačka Mirta. Oceán, čo budeme robiť? Neboj, mám kamarátov, ktorí ju vezmú do chránenej morskej oblasti. Čo je to? Tieto oblasti zabezpečujú zdravé životné prostredie pre korytnačky a ďalšie morské druhy. A Rio Mare a WWF im pomáhajú. Pozrite, Mirta je zachránená. Aj vy sa môžete stať ambasádorom oceánov. Viac sa dozviete na Rio Mare SK.